Pani spánok ani smrť? Bývajú také silné kúzla. Je na mňa príliš silné. Sama ho prelomiť nedokážem. Nepripomína mi to nič, čo ste ma učili. Nič ti to pripomínať nemôže. Niektoré sily je zakázané používať. No on to urobil. Čo teraz? Teraz nič. Ako to? Vy mi teda nepomôžete? To nemôžem. Kúzlo je prepojené s bohmi. Proti tomu som bezmocný. Takže je koniec. Žiadny koniec. Ty si predsa nažive. Nevracaj sa na miesto, kde sa ťa chcú zbaviť. A Bohdan? Oni ho upália. Musíš sa s tým zmieriť. A ja ho nechaj umrieť. To nemôžem. Prelomiť také kúzlo je pre teba nebezpečné. Bohdan je jediný, koho mám. Obetoval sa kvôli mne. Je mojou povinnosťou postarať sa o ňo. Neprešla si zasvetením. Si len obyčajná dievča, čo robí bylinkové odvary. Musí predsa existovať spôsob. Isté. Kliatba je odmorený. Tak choď. Bež za ňou. Čo stojíš? Tu predsa môžu vidieť iba mŕtvi. Tak. Nie si žrec. Takže by ťa to určite stálo život. Ale vravíte, že by mi mohla pomôcť. Morena je krutá. Nerob to, drahá. Živí nemajú právo poznať to, čo patrí smrti.